Takto na križovatke sme a teraz sa nám to laglo. Počkať. Tak, vítajte tu na križovatke a štartujeme. My pred chvíľou som narazil, keď sme rovnom začali nahrávať, ale zistili sme, že sme nenahrávali zvuk. Tak a pokračujeme. Ako ste si všimli, že som v prelákovanom aute. Tu sme ešte predtým si ho prelákovali. Takže toto video točíme od znova. Zajtra... Teraz to dačo povie môj kamoš. Bezvadná zrážka! Teraz v priamom prenose, ako to natáčame, ešte tie videá nemôžeme dať na YouTube. Až zajtra. Tak lebo nám to, ak sa voláš meno? Blogovi nedovolili rodičia si to dať dneska tam. Takže budem si musieť vytvoriť konto na Gmaili a potom to už len stačí pozrieť. Ako vidíte, zrážka A okolo nám odpadne koleso. Čupte. Krásne autíčko, ale iba ten lak je pekný. Ináč je celé zničené, takže auto sa mi nepáči. Kde sme? Chcem opravárej. Ja sa nedívam, ľudia. Daj na mňa záber, že sa nedívam. A teraz som to nezvládol. Teraz som nevybral základ. No tak už sa dívam. Ale dívam sa na mapku, iba podľa mapky sa riadím. Dokiaľu! Riti tu. Ak to pozerajú rodičia, tak pardon ľudia. Tak pardon rodičia. Pozerám, čo mám v kapse. A nič, vreckovka. Aha. Kondom. Prepáčte, ak to pozerajú dospelí. Môj kamoš je trochu neodorábaný. Ujčuňa, prestaň. Ty koco, turbová obrava! Dobre. Správ nám ešte nejakú zrážku. Urobím vám toto. Hello, ľudia. Do keľu, musia tak kecať. A ideme! Za chvíľu budeme musieť končiť. Maťo. Potom to ide ďalšie video. Áno, správ nám poslednú zrážku. Toto bol záver. Nie, ešte tak nie. lúčime sa s vami. Nami. Čaute.